Môžeme ísť na bál. Že nemôžem ísť na bál. Popoluška, dojedz nám naše krásne šaty. OK. Popoluška, dojedz nám naše topánky. OK. Také šťastné, že môžeme ísť tancovať na bál. O niečo neskôr. Som taká smutná. Som dobrá víla. Ako si ma vystrašila. Si taká smutná. Nemôžem ísť na bál. Ale veď ty tam môžeš ísť. Ale ja nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. OK. Aké sú krásne. Tam tie krásne topánky. Teda, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť do polnoci. OK. O niečo neskôr na bál. Som krásny princ a som taký krásny. Si taký pekný. Ja viem, ideme si zatancovať? OK. Vážime! Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Potom odbila polnoc. Zvoní zvon, výzvam von. Už je polnoc, musím ísť. OK. Odchádza. Musím ísť. Stratila som topánku. Musím ísť. Ale stratila topánočku, musíme ju rýchlo nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Nasledujúci deň. Som taká smutná. Dobrá víla. Potom prišiel princ do domu a bol taký krásny. Som krásny princ. Si taký krásny. Ste také škaredé. My vieme. Topánočku, chcete si ju skúsiť? Je nám dobrá. Není vám dobrá. Je nám dobrá. Není vám dobrá. OK. Popoluška, skúsi tiež topánočku. OK. Není dobrá. Som taká šťastná. Taký šťastný, vezmem si ťa za ženu. OK. Vážime! Som taký krásny. Som taká šťastná. Dobrá víla. My vieme! A žili spolu šťastne, až kým nepomreli.